Dnes asi na to nevyzerám, ale kedysi som bývala veľká transaktivistka. Okrem toho, že som mala účest typicky pre tieto kruhy, som hlásala aj tradičné progresívne mantry, ako napríklad trans ženy sú ženy. V tomto období som verila, že trans ľudia sú najviac utlačená skupina na svete. Okrem toho, že trpia mučivou gender dysfóriou, ich všetci šikanujú a sú neustálým terčom násilia. Preto som chcela bojovať za ich práva. Myslela som si, že jednoducho trpia. Trpia tým, že sa narodili v nesprávnom tele. Trpia preto, že nemajú prístup k hormónom a operáciám. Trpia, lebo ich misgenderujú a tak ďalej. Potom som sa dozvedela o autogynefílii a s mojím transaktivizmom bol koniec. Čo to je? Autogynefília je sexuálna úchylka. Muža s touto parafíliou vzrušuje predstava, že je ženou. Ide o úchylku, ktorou podľa sexuologa Blancharda trpí veľká časť trans žien, teda mužov, ktorí sa identifikujú ako ženy. Viacerí títo muži otvorene hovoria o tom, že ich rôzne aspekty ich identity sexuálne vzrušujú. Niektorí tiež priznávajú, že si autogynefíliu vyvinuli pozeraním porna. Keď som zistila, že mnohé trans ženy k tranzícii nemotivuje utrpenie, ale úchylka, pochopiteľne som sa cítila oklamaná a s mojím transaktivizmom bol definitívny koniec. Podľa sexuologa Blancharda existuje niekoľko typov autogynefílie. Jedna z nich je fyziologická. Muža vzrušuje predstava, že napríklad menštruuje, je tehotný alebo dojčí. Ďalším druhom tejto úchylky je taký, kedy muža vzrušuje správanie, ktoré pre ňo symbolizuje ženskosť. Niektoré trans ženy chcú teda využívať ženské toalety aj preto, že ich to jednoducho vzrušuje. Excitovať podobného autogynefila môžu aj stereotypné ženské činnosti, ako vyšívanie, domáce práce alebo nanášanie krému. Ďalším typom autogynefílie je predstava, že má muž ženské telo. Takéhoto chlapa vzrušujú jeho vlastné prsné implantáty, či dokonca odstránené genitálie. Takže utrpenie? Motiváciou mnohých trans žien je jednoducho fetiš. Nie všetci muži, ktorí sa identifikujú ako ženy, sú autogynefili. Niektorí sú aj homosexuáli, ktorí usúdili, že sa im ako ženám bude žiť lepšie. A určite existujú aj iné druhy, než ktoré identifikoval Blanchard. Každopádne mantra o tom, ako trans ľudia trpia, je mýtus. A tak by sme sa k nej mali aj správať.